ktorí nám odpálili domáce ženy z Rašného. Košík je na svojom mieste už aj v kádi Bundarky. Veľmi pekne vyhnuté, počkáme si na tú hodu z Rašného. Krásnych 16,91 na lovo. Biela zastavka. Druhý útok, ktorý nám predvádzajú muži z Topoleckej, krásny kôš. Zapisujeme 14.31. Chlapci z Kutíka a Bčka vybehli na trať. Mierne problémy, či už na satom, ale všetko zatiaľ dobre prebehá. Ešte lavy prebehli do metu na štartovú čiaru. Taký rýchly, až bol zatočený, ale Ondrej sa to ešte snaží napraviť, aspoň dokončiť tento útok. Bohužiaľ už to nebude čas. Thank you.
zvládli svoj prvý pokus. Prúda. Zapisujeme tu pravú a tá bola až 15.37. Prvá bude na štarte. Košik na svojom mieste, ale trošku ste sa nepovedali. Gumovú 50x50 a narazil na miesto Savice podložku. Takže voda neišla do mašiny vtedy, kedy mala. Bohužiaľ musel som sa s týmto problémom vysporiadať, aby podložku odložil a dostal vodu do mašiny tak, ako to má byť. 16.38 bohužiaľ aj kvôli takémuto menšiemu problému pre Babulicov vrch muži Bčko. Ako by ste muži, na štart do večiere, poďme sa na to pozrieť, čo nám chlapci predvedú. Ešte jeden úsmev do fotoobjektívu, ktorý sa stal realitou. Chlapci, idete na to. Chlapci vybehli do toho prvého pokusu, pozrieme sa na tú základňu, tá sa zapája zatiaľ, aj košík sa zapája. Všetko už je pozapájané, chlapci opustili základňu, už len voda z mašiny. Každopádne to bol zastrovený terčov, musí byť všetko spojené. Konečná mašina chytila vzduch a už ide ona dopredu. Tam už len krúdariami dali dobre zo strechy, čo sa im aj podarilo. 37.76, to určite chlapci vedia, že nebude víťazný čas, ale každopádne dokončili útok 37.76. Terka, ale myslím si, že to vôbec nebude vadiť po žiadnom útoku, poďme na to baviť. Pekný jednotný výbeh zo štartovej čiary, krásny kroš, základňa opustená, už sa nám to všetko hrnie dopredu, pozrime sa, pôjdu z vašej.
skúste zapojiť, dokončite to, aby ste aspoň nemali to NDčko. Skúste to dokončiť, baví, treba zabojovať. Takže už nám je úplne jasné, že ten čas 18.35 druhá kola vám zostane. Ale ešte baví chceli dokončiť, strojnička nechcela. No, veľká škoda. Nebrná domov, že odstartovali svoj druhý pokus. Bolšik už je na svojom mieste, všetko vybehnuté zo základne, vyzerá to celkom... Dokončíme, chalani, nedokončíme. Skús to dokončiť, alebo iba potlieskame, zaplieskame. Ale vidíme tam veľa...
vybehli do svojho pokusu, krásny košik, základňa, pekne prebehla opustu. Je 20.05 na ľavo, tá pravá strana bola o niečo lepšia, 18.24. Sedí tam na šini, krásny kos z vrchu, základňa opustená. Thank you.
326, to je výsledný čas pre chlapov z Rakovišťa. Babi pekne vyštartovali, všetko zapájono tak hlavne, zatiaľ všetko pekne prebieha a už aj košík skadí, tam už len dostal tú vodu z mašiny a už len popasovanie.